Tak vážení televízni diváci televízie Roma Požomatár a poslucháči rádia R1, znovu vás vítam. Sme na úrade splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Tentokrát vedľa mňa sedí pán Herák. Krstným menom ako? Krstným menom Ján. Takže pán Jan Herák, ktorý je kandidát za obyčajných ľudí. No a skôr než prejdeme vlastne v politike, tak sa opýtame pána Heráka na jeho život. Vieme, že ste z detského domova. Už nie som z detského domova, ale teraz som bývalým odchovancom detského domova, kde som vyrastal v podstate od svojich 3 rokov a teda môj život v podstate bol v detskom domove. Ako vás to poznačilo? Poznačilo ma asi v tom zmysle, že som musel viac trošku pracovať na sebe ako ostatní ľudia. Vždy som bol ambiciózny, takže vždy som mal nejaké konkrétne ciele, za ktorými som si naozaj 100% išiel a vďaka Bohu som ich aj dosiahol, ako bola v škole, vzdelanie a teda mnoho úspechov. Mal som možnosť vystupovať ako spevák na rôznych súťažiach ako doma, ale aj v zahraničí. Takže nemyslím si, že detský domov bola zlá voľba. Nie je toto ideálne prostredie samozrejme, ale posunulo ma to o to pozitívnejšie vpred. Spomínate na časy v detskom domove s úsmevom alebo niekedy aj so slzičkami v očiach? Samozrejme, keď som bol malé dieťa, tak som tu už mať vlastnú rodinu, vlastného brata. Vďaka Bohu som sa s ním stretol v podstate, keď som mal 11-12 rokov, takže už potom som vyrastal aj u pestúnov môjho brata. To znamená, že ten čas som venoval a teda pôsobil hlavne už v náhradnej rodine. Ale ako iné dieťa boli teda časy, keď som bol veľmi smutný a potreboval som tú matku, ale boli časy, keď som bol teda na seba hrdý, aj vďaka teda ľuďom, ktorí pracovali v detskom domove, ako aj pani riaditeľka, ako pán Vychotel Barta, ktorému naozaj za veľa a mnoho vecí ďakujem, pretože vďaka nemu som teda dosiahol výsledky, čo sa týka speváckej kariéry. Ako malé dieťa a potom už aj ako dospievajúci chlapec ste si vždy uvedomoval, že ste Róm, alebo kedy ste si uvedomil, že predsa je niečo iné? Predsa, lebo svet je rozdelený, žiaľ. Vždy som vedel, že som teda rómskeho pôvodu a že tam asi teda nie je problém. Problém to nikdy nebol, ale mnoho ľudí sa na to pozerá úplne inými očami. A nikdy som s tým nemal evidentne veľký problém až na strednej škole, keď raz teda jeden Jero mi povedal, že ty cigáň, už keď tak veľmi otvorený, a to sa ma tak veľmi dotklo, ale nikdy som si nemyslel, že som menej ako tí ostatní. Práve naopak, mnoho vecí sa mi podarilo dosiahnuť aj vďaka teda druhým ľuďom, mnoho aj kvôli mojej šikovnosti, takže som hrdý na to, že som Róm a práve aj teraz môžem tým ľuďom pomáhať a vnímajú ma ako človeka hlavne, nie ako Róm, ale ako človeka. Vás predstavujeme ako kandidáta za stranu obyčajných ľudí. Prečo politika? Tak mladého človeka, ako ste vy. Takého mladého, pekného. Pekného, áno. Ja som nikdy nemal ambíciu ísť do politiky, to naozaj nie. Je pravda, že som pôsobil istý čas aj na na ministerstve, pôsobil som teda v rôznych organizáciách, kde aj teraz pôsobím a vždy som bol ako človek rovná sa filantrop, ktorý rád pomáha či už domovákom, mladým dospelým, ktorí opustili detské domovy slobodným matkám. Ale keď som dostal túto ponuku, tak som naozaj dlhodobo rozmýšľal nad tým, či naozaj ísť do politiky alebo nie. Predsa je to zásah, je to aj zodpovednosť. Ale potom som si tak vnútorne povedal, že prečo nie. Mám konečne jedinú šancu sa tam dostať a meniť veci, ktoré sa mi naozaj nepáčia v detských domovoch. Opakujem, detský domov nie je zlá forma výchovy, ale ani zďaleka nie je ideálna. Takže mnoho vecí tam nefunguje a tie treba meniť. A myslím si, že z pozície poslanca alebo politika sú naozaj reálnejšie ako možno len ako človeka, ktorý pracuje ako filantrop. Toto je vaša hlavná vízia ako čo by budúceho poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, keby ste teda prekročili prah Národnej rady Slovenskej republiky, tomuto by ste sa chceli venovať, tomuto problému? Určite áno, aj na mojej webovej stránke www.janherak.sk je predvolebná a nie kampaň, ale teda program, kde som si rozpísal pár bodov, 10 bodov, ktorými som sa chcel naozaj veľmi intenzívne venovať, pretože ja sa nechcem chváliť, ja už dlhodobo pomáham, organizujem letné tábory, mám cieľové skupiny, kde si myslím, že som veľmi užitočný. Aj na to mám jednak vysokú školu, vzdelanie a prečo to nevyužiť tam, kde sa to naozaj dá, kde sa robia legislatívne návrhy, opatrenia, kde môžem zasahovať, takže určite toto je tá moja cieľová skupina, ktoré by som sa chcel veľmi intenzívne a zodpovedne venovať. Detské domovy. Vieme, že teda za mojich čias detské domovy boli internátneho typu. Dnes sú to domovy takého rodinného typu. Pán Herák, je to naozaj také ideálne, ako sa to ukazuje na obrazovkách televízií? Naozaj je to ten rodinný typ, alebo profesionálni rodičia to berú ako zdroj príjmu?
Lebo mnohé deti po tom, čo odídu z domu, tak sa už tým profesionálnym rodičom ani moc nehlásia. Tak prečo, keď by to bolo také dobré, jak ukazujú v televízii? Som rád, že ste túto otázku položili a túto tému otvárate. Samozrejme, že bolo by úplne najideálnejšie, aby aj sociálny systém bol nastavený, aby sa sanovalo, to znamená opravovalo biologické rodiny a pracovalo s deťmi. Toto je napríklad vízia aj napríklad organizácie Úsmev ako dar, kde teda pracujem a pôsobím ako koordinátor projektov. Ale ak je teda dieťa zo sociálno-patologického prostredia a naozaj nemá rodič bohužiaľ na to z mnohých príčin vychovať dieťa, tak detský domov je lepšia forma ako byť na ulici a nemať čo do úst. Otázka znela, že či tie detské domovy sú dobré alebo nie sú dobré. Ja teda vravím, že to 50/50. Pokiaľ to dieťa tam je na istú dobu, na istý čas a dá sa pracovať s rodinou, tak je to dobrá forma. Ak to má byť dieťa od 3 rokov do svojej plnoletosti alebo do ukončenia vzdelania, tak to samozrejme evidentne ale poznačí to dieťa aj na správaní, aj na výchove, aj na takom osamostatňovaní, pretože vieme, pracujem s mladými dospelými, ktorí vychádzajú z detských domov, ich okolo 500 každoročne a bohužiaľ nie všetkých sa nám podarí zaradiť. Bohužiaľ nie všetci to teraz zvládnu a to je problém, že tých mnoho mladých dospelých končia na ulici. A to nie je správne. Máte pravdu. Chcem sa opýtať, riešenie je pre vás teda detský domov rodinného typu alebo adopcia? Detský domov rodinného typu určite áno. Je to omnoho lepšie ako internátny typ. Internátny typ asi teda vieme všetci, alebo teda aj poslucháči to vedia, že to bol jeden veľký priestor, veľký kolos, kde žilo veľa detí, veľa pedagógov a samozrejme na každé dieťa plývalo úplne čo iné, iná výchova, individuálny prístup. Ale rodinný spôsob je samozrejme tá lepšia forma a som teda za to, aby to bolo, pretože už na tej skupine žije len 10 detí, je tam nejakých 5 vychovateľov a tomu dieťaťu sa dá naozaj dobre vyhovieť jeho požiadavkám a samozrejme pochopiť jeho aj problémy, aj radosti, takže rodinný typ áno. Osvojenie úplne ideálne, prvé miesto, alebo teda pestúnská starostlivosť. Bohužiaľ, pestúnská starostlivosť a osvojenie nám padá štatisticky. Čo najviac teraz sa preferuje, aj teda pozitívne sa ukazuje profirodina. Nájdú sa aj individualisti, ktorí to robia len skrz zárobku, ale aj na tomto by som chcel určite, ak sa Monika vystrelí a teda podarí dostať do politiky, tak pozmení trošku ten zákon, pretože myslím si, že je dobre vyškoliť profi rodiča, ale počas svojej výchovy v rodinnom prostredí je potrebné, aby sa ten profi rodič nejakým spôsobom supervizoval a aby bol hlavne odsledovaný, lebo tam potom ten priebeh jednoducho nefunguje. Že dieťa má nejaký problém a ten profi rodič už nevie reagovať. 40-60 hodín, ako je v zákone napísané, naozaj nie je postačujúce. Toto je ten váš hlavný cieľ. Dobre, a ako sa pozeráte na rómsky problém všeobecne? Vieme tu, že ako žijú Rómovia na Slovensku, aké sú tu problémy, aké rezonujú na Slovensku problémy ohľadom rómskej populácie. Čo toto? Ja som nikdy nebol vychovávaný v rómskej osade ako moji kamaráti. Áno, bol som vychovaný medzi Rómami, lebo v detskom domove žije 60%, alebo detský domov žije 60% detí rómskeho pôvodu. Opakujem, mnoho domovákov, keď sa už o tom rozprávajú, majú s touto rómskou etnicitou veľký problém, nevedia sa zaradiť, boja sa rozprávať a aj niečo si vybavovať. Ale u nás na Slovensku je to stále vnímané, že ten Róm je ako keby nie zodpovedná osoba, ale nie je taká tá relevantná osoba, ktorá môže niečo dokázať. Ale zase to je o tom človeku, keď človek chce a ide si naozaj za tým zodpovedne 100% a teda nemá zábrany, či som Róm, alebo nie som Róm, tak môže dokázať toho veľa. Bohužiaľ v ľuďoch a dovolím sa povedať aj teda v politike sú ľudia, ktorí túto rómskú problematiku hádžujú a rómskych ľudí do jedného vreca. To je najväčšia chyba. Však Róm je človek v prvom rade a nie Róm. Áno, máte pravdu. Akú školu ste vy ukončili alebo ešte študujete? Teraz si robím veľký doktorát a ukončil som sociálnu prácu, potom sa mi podarilo urobiť malý doktorát a teraz pracujem na veľkom doktoráte, som prvákom na doktorandskom štúdiu, na veľkom PhD. Spolupracujete aj s úradom splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Čo vám táto spolupráca priniesla? Ja som rád, že Peter ma oslovil, pretože my sme sa stretli prvýkrát asi pred 3 rokmi na letnom detskom tábore, ktorý som organizoval a Peťo ma prišiel podporiť aj finančne, aj teda porozpracovať so mnou a tam mi ponúkol pracovať na úrade. Ja som tu síce na dohodu, ale práve na tomto úrade zastupujem aj otázku detských domovov. To znamená, Peter nevedel o tejto problematike alebo o tejto situácii v podstate nič a aj vďaka teda Petrovi Polákovi sme sa rozhodli naozaj ponášťovať mnoho detských domov a aby som mu teda ukázal ten obraz naozaj detského domova, že čo ten detský domov je. A mnohými otázkami, mnohými problémami nám teda vyskytli problémy, ktoré treba riešiť.
A Peter je ten, ktorý naozaj je veľmi, veľmi teda dobrý človek, nechcem ho to chváliť, ale je a teda naozaj veľmi teda sa ho táto otázka dotkla, teda veľmi chce pracovať a ja som ten, ktorý zastupuje aj túto otázku na tomto úrade spolnoty za vlády. Pán Herák, v 90. rokoch prebehali adopcie detí do zahraničia a hlavne rómskych detí. Ministerstvo, myslím, že práce a sociálnych vecí doteraz nevie vlastne do jakých rodín boli adoptované tie deti. A to bola veľká kauza, ktorá vlastne vyšla na povrch. Chcete nejak sa aj na tento problém pozrieť, pretože veľa Rómov sa stále pýta, čo je s tými deťmi, ktoré boli adoptované do zahraničia. Áno, viem o tomto probléme, evidujem ho, ale pravdu povedať za úprimne, neviem, či by som sa touto otázkou zaoberal. Skôr si myslím, že treba riešiť Rómov, ktorí sú na Slovensku a deti, ktoré sa nachádzajú u nás na Slovensku a v detských domovoch. Takže je to veľmi vážne, je to problém, veľmi dobre si to pamätám, ale bohužiaľ asi skôr by som sa orientoval na domáce prostredie, to sme teda my, Slovensko. Pán Herák, teraz máte možnosť osloviť svojich potenciálnych voličov. Čo im chcete vzkázať cez našu kameru? Ja vždy vravím pre rôzne... Vždy vravím, že nie som politík, nie som skorumpovaný, som obyčajný človek ako vy, obyčajní ľudia, ktorí sa na mňa pozeráte. Budem veľmi rád, keď mi dáte váš hlas a môžem sa uchádzať o vašu priazeň. Nikdy sa nebudem hrať na niekoho politika, ale na človeka, ktorý vidí problémy z iného uhla pohľadu. Za každý váš hlas samozrejme budem veľmi vďačný a budem zastupovať problémy, ktoré naozaj treba riešiť a tento sociálny systém. Veľmi pekne ďakujem. Čo vaše volebné číslo? Moje volebné číslo je 27. Vážení televízni diváci, počuli ste, voľte 27, keď vás tento mladý chlapec oslovil. Má vás čím osloviť. No a ja vám ďakujem za rozhovor.